Čau, som Marvy a vítam vás u môjho nového videa. Dneska je to celý Geometry Dash. Takže túto hru som hral pred 2 rokmi alebo rokom a ma napadlo, že by som si už znova zahral, čiže I guess môžeme si celé teraz zahrať. Takže ja mám nový účet, ktorý nemá žiadne levely prejdené, čiže skúsime, že na ten prvý attempt, alebo na ten prvý život, koľko levelov prejdem. Budem sa snažiť brať všetky 3 tie medaile, či čo to je. OK, dobre, tak. Čo ja viem, ešte predtým ako začneme, tak by som vás poprosil, aby ste dali prosím odber, pretože môj prvý cieľ bude dať 1000 odberateľov postupne a veľmi tým pomôžete a poďme na to. OK. Ok, to si pamätám, ten prvý level, tu by som mal dať na prvý pokus, hej. No, neviem sa zavolať ničím iným, ale to svojom celkom vyšiel. Oh, dobre, tak nič. No, nevadí. Tak skúsme to ešte raz. Ešte raz celý tu. Čiže odteraz, pokiaľ dám 11, mám náš, a čo najviac level musím prejsť. Dobre. Ale zostal som bol na tú loďku, to mi nešlo. Tak to bude dosť príjemná položka. Aha, to si pamätám, to je ten triček. Ja nesmiem sa tam stať. Dobre, to je good. Ak budete mi nejak vtedy kráľovať, napíšte ešte do komentárov, pretože hodia sa mi rady, ak niekto to ešte stále nehrá, alebo ešte tak. Dokiaľ, to som veľmi skoro skočil, nevadí. Nejak mi nevychádza ten plán na video, že prvý attempt, čo najviac týchto, keď už tu zomieram na prvom, asi myslím, že aj je najľahší, nie? Neviem, či existuje nejaký ľahší level než tento tu, tak sa volá. Ani neviem, potom pozriem. To tu bol môj. Táto loďka je úplne, že... Viem kúsok, na keď som na začiatku robil, čo sa spamätám, to je ten koň. Na začiatku viem, kúsok si pamätám, jak som to predtým hral, tak taký ten rovné lietanie, že proste vera, dobre to. To bol ten trojitý spike, čo je dosť celkom ťažké. No, ako som hovoril, ja celkom spamätám áno, to je ten prvý. No a teraz bude ten najťažší, ten je veľmi ťažký. No, ako si pamätám, tak trošku tak to rovné letenie, to musíte veľmi rýchlo spamovať, alebo čo to je. To je ten tretí, yes, dostal som sa sem. Teraz by som to mal dať, ne? Keď nedám, tak som fakt slabý, to bude hrozné, yes. Dobre, takže máme 3 koň na prvom leveli, koľko? Pokusov, 3 pokusy, tak to je celkom dosť blbé. Na toto, jak sa volá, Stereo Madness, čo je to practice mod? To asi, čo je to? Dobre, čiže druhý level sa volá Back on Track. A poďme na to. OK. Iba 5, som tam chcel toto. Vysoko v hodine. OK. No zaujímavé, aké stará je Geometry Dash to hra. Môžete mi to už nejaké v komentároch. OK. To som myslel to prvý koň, ale druhý ani neviem. To mám musieť to znova, nie. Tu mám to niekde hore, tu. OK, som skôr tam nabral. To by nebolo veľmi dobré. Tak, dobre. Neviem, jak to tu... Ale normálne mi to ide. Dobre, tak som trošku zakrýpal. No aspoň teraz môžem zobrať ten coin. To bolo dosť dobré. Kebyže vezmem coin, bude to dosť dobré.
No idem lock-in. Plná sústredenosť. Teško ten coin. Každopádne, ak budete chcieť, tak môže... Yes! Dobre, mám prvý coin. Každopádne, ak budete chcieť, tak môžete mi poslať do komentáru napísať nejaké mapy, či by som mal skúšať, lebo viem, že chcú dostať nejaké custom mapy. Takže tento, ok, tam všetko. Dobre. Vidím, že budem musieť trošku grindiť toto. Keď nebudem točiť. Tak toto bude dosť také vadné chyby robím celkom. Okej. Jak tu je ten coin, ne? Okej. Tu je, yes. Dobre, mám ho. Teraz, že neznamená som druhom coinu, tak to bude... challenge, dobrá. Dobrá. Chcem skúsiť toto letanie, ale nejak mi to nevyšlo. Okej, tu je ten coin, aha, tak ešte nie. Počkajte, to bude, no si to už zapamätať, kde bude ten coin. To je také, že neviem to celkom. Dobre, musím zapamätať, že tam úplne ku koncu, tak tam je kon. Dobre. A kde vlastne je tretí kon, som sa ešte ani nedostal. Dobre, že nakoniec to vychádza tak, že kilometr je celkom ťažká hra. Neviem, či som len washed, alebo to je dosť ťažká hra. Okej, normálne pozrie, ak idem rovno. Okej. Tak mi to ide. Ľahko mi to ide. Normálne geometrii dash pro by som mal byť, nie? Tu je ten kód, yes, to si pamätám. To si pamätám, že myslím, že v ďalšom levele, alebo ktorý to bude, tak tam je taký ťažký kód, kde musíš nejak dopredu skočiť, čo som vtedy proste nevedel dať. Yes, máme druhý level splnený. Nice. Coins. Počkaj, skúsim pozrieť, pretože by som chcel vedieť nejaké tie achievementy splniť. Tak... OK, ktorých mám ešte celkom dosť. Aha, dobre. Čiže toto všetky tieto kotky si môžem zamknúť. Update 2.21. A vlastne tu máme toto, nie? Yes, máme... Čo mi padne? Počkaj, je toto dobré? Napíšte mi do komentárov, či je táto vec dobré. Že podľa mňa to je celkom dobré, nie? Alebo neviem ani čo to robí. Tak, všetko pokormujeme a ideme na tretí level. Polar Gaze. OK. Ja na tom musím kliknúť. Dobre. Malý fail, nevadí. Nech sa nevidel. OK. To som skoro nedal. Mi to ide. OK, dúfam, že zvaku. To je veľa tých guliek, čo vlastne musíš kliknúť, to je také potom. Ja nič nevidím. Dobre, to som asi skončil asi. Skončil, musím ísť dole. Tam bol, to som už zapamätal na koniec. Dobre. OK. Máme lock-in. Tam je tretí coin. OK, dobre. No, tak nič. Dobre, teraz musím všetky tie coiny. Kde bol ten prvý? Prvý bol... Myslím, že v tej raketke, ne? V raketke bol prvý, ne? Kde som videl tento?
Asi bol hore, myslím. Kde inde bol? Hej, asi. Či tu hore niekde bol, musím tak byť. Dobre. No, ja teraz už nesmiem zomrieť. Hop, yes, dobre. To som si všimol podľa to, že tam na zemi, ak si teraz som to pichľač, tak tam vtedy tak neboli, tam boli tak... OK, dobre, tu je ten... Nie! Toto je to, čo som hovoril vlastne. Tu na, ten coin sa tak ťažko dáva, že vy nejak musíš nejak skočiť. Nejak, neviem ani. Skúsime to prejsť zatiaľ s tými prvými dvoma, potom budem skúšať. Ten coin, keby som mal prvýkrát, tak už som bol šťastný. Musím ísť hore, aj keď ešte mi asi netreba ísť hore, ne? Ale to je úplne stratégia, než takto to robiť. Hop, yes, coin. Teraz to nie je dobré. Dobre, teraz tu niekde bude ten coin, ne? A nie, to je nejaký pichľačo. Dobre. Tuto je, dobre, tretí coin neberám. Teraz musím to dať celé. Keď som zmenila tá hudba. Yes! Nice, dal som to. Neviem, koľko som mal na druhom leveli attemptov, ale tu mám 4, čiže... Neviem, ale... Potrebujem... Skúsim si ísť do toho practice modu. To čo je? Aha, to si vlastne tým Z-kom dám toto, aký? Skúsim dať tento. Dobre. Skúsim si po každom jumpe skúšať dávať tieto. A môžem si... Jo, dobre. Aha, už si pamätám, áno, vlastne, hej. Čiže, môžem si nejak placenúť ten diamantík, čo to je? Pred nejakou túto, nejak pred ten coin, čiže potrebujem ten coin získať. Bez toho coinu sa ani neodídem, dobre, prvý, ten už mám. Kde tu nechce to vedieť. Musíme spomať tie diamantíky. Dobre. Prvý pokus. Dobre, nacvičiť. To je dosť ťažký jump, mám taký pocit. Yes. Dobre, a to hneď musím kliknúť. Dobre. Čiže aspoň to prejdem celé v practice mode, ale možno si tiež dostanem. Čiže, keď máme ako také ďalšie free rewardy, to ja sa tomu veľmi nepohnevám. Pokiaľ by ste sa pýtali, kde je môj starý účet, tak... novú farbu. Tak, neviem. Nejakým spôsobom ho už nemal. Čiže... Ak by ste mi chceli dať ak by ste mi vedeli dať nejakú radu, tak... OK, budem za nich rád. Dobre, ideme teraz. Prvý pokus nám to. Dobre. Toto už poznám, to je easy. OK. Poď. Dobre. Už sme
Ok, teraz to je čas. Login. Okay. Dobre, lodička, prvý koň, ale tu už mám, či musím brať, keď už ho mám, ja ho presne vezmem. Ja som to vtedy veľmi nepovedal na coiny, hej, čiže veľmi to neviem, dobré, prvý koň mám, a ten už bol tak, čas ho nemusím brať, ale pre istotu. Nebudem, keď dáš ten jump, musíš len skočiť, tak. Dobre, druhý koň, ešte ten tretí, prosím, dobre, teraz to nebude ešte jedno. Nie! Do keľu. No nevadí, no tak musíme ešte raz. Tak, to je minus aura, no. A ešte to môžem takto pokašľať. Nie. Za chvíľu chytím nervy na tomto leveli. Čo? Nie. Dobre. Teraz keď to nedám, tak asi fakt chytím nervy. Ak zase nesmiem hlavne stále zomierať na tom jednom skoku. Nemusím niekde nájsť také, kde by si do toho. Už tak stačí. Skôr si nájdem to miesto, kde by som videl, že to môžem skočiť vlastne. Dobre, tu budú dve. A teraz hore. A teraz to mám. Dobre, ideme. Lam. Kebyže chcete, tak môžem si samozrejme založiť aj reakčný kanál, alebo niečo také, že Marvy Reacts, alebo niečo také. Ale samozrejme budete chcieť všetko, čo chcete, napíšte do komentárov. Nie, to bolo tak tesné! Dobre. Dám tomu ešte 3 pokusy a potom ideme na ďalší level, aby som nezdržoval. Teraz 3-krát ešte zomriem, tak, a nepodarí sa mi to, tak ideme na ďalší level. Neviem, či geometrie, ako keď si teraz niekto si poviete, hej, že čo som za fyzika, hrám geometrie, vieš, no. Tak poviem, hej, že geometrie nie je tak zlá hra, ako všetci myslia. Skúsi to sťažné zahrať si, hej, začne to celkom baviť podľa mňa. Že keby, keď sa naučíš to hrať, je to dosť celkom, no nie celkom, je to dosť sranda, hej. Keď prekonávaš nejaká, čo tam sú tí najťažšie levely, aké sú tí démoni, či aké to sú. Proste je to aj sranda, hej. Ale zasa je to jedna z hier, alebo možno aj tam najviac, čo te dokáže ragebaitnúť. Povedal. Yes! Yes! Ho! Yes! Ja som profit. No, ja som profit. Teraz nezomri, prosím nezomri. Marvy sem dáš. Poď. Yes! Áno, dali sme to. Dali sme to. Vamos, to bol dosť ťažký plán. OK, ďalší level. Dry out. Tak, toto bude Bangeritos. Ale prv chcem pozrieť toto tu, pretože tu viete, vlastné levely, čiže skúsme dnes vyhľadať niečo na moje meno. Takže, Marvichal. Toto sme skúsili. Dobre, čo mám akože robiť? Ja chcem prejsť. Čo ja chcem prejsť? Dobre. Aha, že musím tak skočiť a to držať musí aj. Ok, dobre.
to sú faily, dobre, ale ak by ste vedeli, tak asi nie veľmi takéto, lebo toto veľmi neprejdeme, ale to je ďalší, Marvin Dance. OK, to čo je? Dobre, to ani nemusím nič robiť. Dobre, čiže to ide za mňa. Aha, dobré. Čakaj, niečo ťuknem. Jaj, OK. Zaujímavé, a tu musím niečo robiť? Dobre. Neviem, ako som práve zomrel na Marvy UFO Challenge, dobre. No song, downloadli sme song, dobre. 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 Aký je najťažší level? Ako sa volá najťažší level vlastne? Som skúsiť ten najťažší level, čo je v tejto hre. Jak sa volá? Tu je tento démon, ne? Extreme Demon. Bloodbath. To je ten najťažší? At the speed of light. To je zase... Dobrá je to pesnička. Aha. Aha. Nekeu. Už sme 2%. Bude dobré, ak tam 2%, nie? To veď som sa tak ďaleko. To je dobré. Škoda, že nevidím. Akože, viem, že sa niekde dalo zapnúť, že vidíš percenta, ale neviem, kde to je. Čiže na to skúsim pozrieť, ale to môže napísať do komentárov, čiže... Dobre, toto je ťažké, ale dáme si, musím si to nejak archívnuť. Set folder 1. Čiže tu nadám toto a toto chcem prejsť. Čo tu je ešte? Ja... Dobre. Takže tak asi, no. Poďme ešte spraviť dry out a to bude asi všetko už na dneska. Pretože... Čo ja viem? Dobre, try out, ok, to je nejaký nový level. Ok, to je nejaké ťažké. Ok. Dobre. Hop, ok. No i tam som skoro neskočil. To bolo tesné. Nie, toto nemám rád. Nie. Nie. Počkaj, ja strašne nemám rád dole hlavou, pretože ono sa... Proste ma to strašne veľmi metie, je to divné, ale... Možno niektorí z vás akože... Čo ja viem, máme to strašne metie. Ok, je to. Ok. Dobre, poď. Teraz bez skill. Nie. Dobre. Tak tento level bude dosť ťažký.